Hrad Uhrovec nájdete v Strážovských Vochoch, približne 10 km od Bánoviec nad Bebravou. Ideálna trasa na Uhrovský hrad vedie z obce Uhrovské Podhradie. Zrúcanina kamenného hradu Uhrovec sa prebudila opäť do stredoveku. Návštevníci, ktorí sa zúčastnili hradného rínku, strávili príjemné chvíle medzi starobilými múrmi v spoločnosti remeselníkov zo širokého okolia. Príjemná turistická prechádzka na hrad Uhrovec je vždy zaujímavým výletom. V čarovnom prostredí na hrade Uhrovec sa stretnete s množstvom zaujímavých tvorivých ľudí, šikovných remeselníkov a ich tradičných výrobkov. Čakali tu na vás tiež dobroty z vychýrenej hradnej kuchyne aj útulná čajovňa. Hradný remeselný rínok na hrade Uhrovec sa v tomto roku uskutočnil 10. a 11. mája 2025. Táh bol otvorený v sobotu a v nedeľu. Návštevníci mali možnosť obdivovať remeselné práce a kúpiť si výrobky od šikovných remeselníkov, ako aj ochutnať hradné dobroty. Nádvorie hradu bolo zaplnené remeselníkmi v dobovom oblečení a ich výrobkami. Hlavným organizátorom akcie bolo občianske združenie Hrad Uhrovec. Nádvorie bolo zaplnené zaujímavými výrobkami a od soboty rána prichádzali na hrad pôví návštevníci, jednotlivci i celé skupinky, mladí, starí, rodinky s deťmi. Na hrade sa okrem remesiel ľudia tešili aj na skvelé jedlo a občerstvenie, ktoré sa podávalo na hornom nádvorí. Vedeli ste, že architektonicky je Uhrovecký hrad najhodnotnejším hradom na Slovensku? Má zachovanú neskororománsku kaponku a veže, rozsiahly renesančný palác s mnohými architektonickými detailmi. Pozorovať stále môžeme koap, záchod, aj cisterny, ktoré sa na iných hradných zrúcaninách nezachovali. Hrad mal veľmi dobrú polohu a vďaka tomu sa nikdy nestal centrom bojov. Ako jeden z mála nikdy nebol dobitý. Hrad sa vďaka svojej polohe neocitol v centre diania veľkých bojov, dokonca ho nezničili ani turecké vojská pri svojich nájazdoch. K jeho deštrukcii prispeli napokon samotní zájovci, ktorí život sústredili do pohodlnejšieho kaštieľa v Uhrovci a na hrade udržiavali iba strážne a hospodárske objekty. Neskôr začali hrad Uhrovec využívať ako väznicu a v priebehu 18. storočia stratil svoju pôvodnú funkciu. Po požiari v júli 1848 hrad začal nezadržateľne pustnúť. Napriek tomu sa však vďaka odľahlej polohe hradu zachovala jeho pomerne kompaktná ruina s peknými ukážkami vzájomného prepojenia viacerých slohových období. Hradný rínok roku 2025 úspešne za nami. Nech žije Hradný rínok 2026.